Čiže napríklad, keď je teda plocha táto čas, ako vidíte, táto špička, tak je možné, že to zabraňuje tomu, že vznikne predkus u detí? Môže byť. Fakt? Áno, áno, áno. Je to pekné. Pekné. A dobre sa to drží. A má to túto pidi mini kefku, to je voľačo tak chutné. Čiže s prvým zúbkom by mala prísť takáto nejaká... Prvá naozajstná kefka. Prvá naozajstná kefka. Že žiadne náprstky alebo gázové vytierania zúbkov. A potom, keď máme... 4 roky. 4 roky, že tie deti sú už staršie, tak môžu mať väčší rozmer tej hlavičky, že tam je práve ten rozdiel. Ten pocit čistých zubov je v pocite tých hladkých zubov. Že keď si dobre vyčistím zuby a olížem si ich, tak sú hladučké. A s touto kefkou sa naozaj, že dostanem úplne na všetky miesta. No a toto je vlastne taká akože štartovacia sada. Toto je také, že my tak ako nemáme rovnakú veľkosť nohy všetci, tak ani tie medzizubné priestory nemáme všetci rovnako veľké. Okay, to dobre tak dobre šmakuje, počúvajte, aj ináč. Naozaj? Jasné. Toto môžu aj dospelí používať? Ten rozdiel je, že dospeláci chceme mať svieži dých, takže dospelácké pasty sú mentolové.